odovzdávať ju iným ľuďom. Toto sa darí Juliusovi Bartošovi z Čierneho Balogu nielen u nás na Slovensku, ale aj v zahraničí. Medzi svojich ľudí uprostred si ho pozval režisér Jan Fajnor. Na nebo sní to tak, ako keby bola pravda. Keď človek sa sníva, že ako z otoba, alebo znovu. Ja hovorím, minulý týždeň sa mi s otcom sníval. Syn môj, ako sa máš chodiť hrať ešte? Ja, reku otec, ja mám to hranie toľko, že to držím strach. On mu hovorí, otec, no vidíš, syn môj, ja som nebol muzikant. Ja som robil takéto roboty, kovácky. Ale som ťa vychoval, tvrdo. Nejako teraz, že naši deti majú čo chcú. Ale vtedy nebolo tak, keď môj otec chce vychovať. Tak to tiež nebola taká možnosť, že aby mňa otec dal ďalej do školy. Samozrejme, otca som už nemal, len mama bola. A nebolo na to financií, aby som mohli platiť, aby som chodil do tej hudobnej. Ak mi sestry spievali, mama mi spievala, a ja som tie úsle furt len bráva, ťahova, hral s nami po zábavách, po svadbi, kaderenie. Bol taký veselý človek. A zahral aj tak, bol za chrbát. Zrazu mi povedal, vieš čo, švagor, mňa uľako hlava bolí. A čo ti je, Jano? No neviem, len ma hlava boli, choď mi pre doktora. Ilo, vieš čo, koľko vypív, Jano, pálinky? Nie, reku, veľa len dva pav, decia, tri piva. Teď mám krvácania do mozgu. Mama mi spievala Páru mange, páru Váš mruko ter maru Me páre dera vla Te má niko na vla Tu bol jeden učiteľ starý, sa volal Gajdoš, on pochádza tu z Nemeckej. Mali taký detský súbor, ale dedinský. On mi hovorí, nešiel by si zahrať do toho detského súboru, aj s toho partiou, my mladí. Prečo by nie?
A už vieš, na čo zahrať. Tak už reku, na čo viem, som sa naučil. No tak sme chodili už potom my piati tam hrať do toho detského súboru. Prvo sme šli do Martina s tým súborom detským. No tak predstavte si to, ja som si ani sám nevedel predstaviť, že sme vyhrali tam prvú cenu. Tak mi učiteľ hovorí, vieš čo, Julo, z teba bude veľký muzikant. Lebo vidím, že máš vzťah k tých husliach. A ja ti tie husle dám. Tak mi ich aj daroval, tie husle. Mal som ich, tam som mal 19 rokov. Do 19. roku som mal tie husličky. No išli sme hrať na jednu svadbu. No ale oni nám neurobili tam nič, že by tie husle mi boli ako dolámali, oni nie. Nás viezli už domov na go autobuse na voze. No samozrejme som trošku si zobral a vypil. A sedel som tak na kraji, on ako šibom na tie kone, ja som spadol, tie husle som zlámal. Tak som pozbieral len také onie z nich. Ale to sa už nedalo urobiť nič. Boli na tvare zlomaní. Predok husle, keď je smerek, tak to sa dobre husle, bo ten hlas ide von. Ale ak je jedľa na nich, tak tie husle nemajú zvuk, to ide dnu. No a potom záleží samozrejme, že kontra je iná. To sa inakšie hrá. A husle sa tiež inakšie, lebo tam je tento náš kontrast, čo som mňou hral včera. Tak on má malé husle, ale svoje violy, bráče husle, to je už inakší vzťah.
to je ten zvuk lepší. A inakšie sa na tom hrá. Tam sa 4 struny nabráče. A na tito má len 3. Tak to je ten vzťah v husliach. Záleží na dreve. Ako drevo je. A potom samozrejme, že musí si pochystať tie husle, ako mu pasujú na ruky. Ako pasuje. Dakedy má vysoko, podľa ruky, ako môj, ja si tak robím husle. Môžem na nich hrať aj týždeň, ja nedostanem mozole na tie husle. Lebo ja si to viem podľa svojej ruky urobiť tak, ako mne to pasuje. Tak ako by som postavil ten program? Sice ja však som predu, syn môj je pri mne ako druhý predník, je kontra, harmonika a basa. No a záleží na to, aké piesničky ja si vyberiem. Oni mi nebudú kričať, túto zahraj, ako ja si vyberiem piesne. Na ten program, také musia tam byť. Môj otec bol chudý. A za toho takého meno mu dali Šuko. A ja som rekel, nech Šuko, ja som rekel tučný. A to vraj, čo znamená ten Šuko? No takže môj otec bol rekel chudý a ja som tučný. Pán Bartoš, vy ste skáde? No reku, z Balogu. A neprišli by ste nám zahrať do Kanady? No reku, neviem, ale ako sa tam reku ide? Autobusom, lebo ako? Pán Bartoš, tam autobusom sa nedá, len musíte s letadlom. No reku, tak ja nejde s letadlom. A prečo? No reku, bojím sa, da nepadneme do Moráčov. Zožerú nás ryby, ani reku, žena nebude vedieť, ani nikto od nás. Ako reku, stane sa vrátiť. Ale však nepôjdete sami. Pôjdem aj ja sami, ja prídem sem, lebo ja mám rodičov na Porhele a pôjdem s vami a pôjdeme dozvolená na letisku, stať odletíme. Jo, ja reku, nejdem za žiadne peniaze. Ale my vám zaplatíme dobre. Nie, ja reku, ja sa bojím. Tak som aj niečo odmietol. No ale teraz som počul, to mi už vyprávali v Bratislave, že teraz už voľaký prebili ten tunel. Hej, vraj. A tak to vraj nič. Pivo vôbec nie, to nepíte. Zo 4 si môžete vypiť ráno,
večer na obed, aby vám pretiahlo tie cievy. Vermi na balónu, veľké krivdy robia. Ak do mňa vychoval, čierne zemi leží. Ak do mňa vychoval, čierne zemi leží. Keby to vedela tá moja mamička, jako moja hlavka, ako je zaťatá. Syn môj, ako sa máš chodiť hrať? Ja mám to hranie toľko, že strach.